Ahojte, volám sa Igor Slovák alebo tiež Ara Transart. Veľa ma poznáte vlastne pod touto prezivkou veľa fotografov a ja som si prichystal taký koncept, malo to byť v podstate, alebo má to byť fotenie ľadovej kráľovny, alebo však teda je zima a kedy nejak teraz by sme to mali nafotiť. Ale čo čert nechcel, včera bolo trošička snehu a dneska je úplne, že sneh 0 bodov. To je to, čo som asi pred týždňom dával také, že kde sa dá najlepšie fotiť, potrebujem nejaké stromy, kde sú zasnežené a tak ďalej. Veľa ľudí mi písalo, za čo veľmi pekne ďakujem za vaše nápady. Ale Pán Boh mení, človek mení, alebo naopak človek mení, Pán Boh mení. A fotíme nakoniec u mňa v ateliéri, pretože sneh žiadny. Tak ten koncept, čo som si prichystal, budeme fotiť v mojom ateliéri, v Creative Labyrinth. No a nakoľko to malo byť fotené vonku, a kde teda to video malo byť trošička lepšie, zaujímavejšie, tak som si povedal, že predsa len vás neukrátim a poviem vám teda všetko kompletne, celý môj postup od prípravy, od storyboardu, alebo teda v podstate od celého konceptu, pripraveného konceptu, cez nejaké moje nápady v rámci múach a líčenia, potom samotné líčenie uvidíte, samotné fotenie, ako fotím, ako svietim a samozrejme aj potom nejakú tú postprodukciu a samotnú fotografiu, takže dúfam, že sa nebudete nudiť a pôjdeme do toho. No a keďže som teda slúbil, že v podstate teda uspravíme nejaký náhľad do toho môjho, ja by som povedal, že ne, že storyboardu, pretože storyboard v tomto prípade nemám spravený, ale dosť často ho používam, ale teraz som si ho neurobil, ale v podstate mám tu spravený nejaký koncept, ktorý si bežne robím a posielam ho v podstate modelke a posielam ho aj vizážistke, aby mali predstavu, akým smerom sa chcem uberať. To je pre mňa veľmi dôležité, aby to vedeli oni a vedeli sa pripraviť, lebo je to úplne, pre nich je to tiež odľahčujúce, keď vedia, že na čo sa majú pripraviť, nemusia si nosiť všetko so sebou a vedia, čo môžu očakávať. Takže klasicky píšem vždycky, kto je modelka, kto je múach, kto som ja, fotograf, to som ja, techniku, akú mám, lokalizáciu a tak ďalej a tak ďalej. Potom tu mám, čo je v podstate asi nejaký celý koncept, že ako si to predstavujem, nejaká snehová kráľovna uprostred zasneženého lesa, najlepšie na nejakej nevyjazdenej ceste, fotenie štýle portrét, half portrét a atmosférický portrét v krajine. Čiže to je taký nejaký úvod do toho, že čo chcem fotiť, oni si to prečítajú a pochopia, že aha, tak toto je úplne iný magor. A teraz idem, v podstate vždycky pošlem, že ako si to predstavujem, čo sa týka kostýmov, čo mám pre nich prichystané, aby to vedeli potom zladiť. Ďalšie veci, no čierne vysoké čižmy na podpätku nemám nafotené, ale sú krásne. To fakt sú krásne, ale nemám ich nafotené. No. A čierne tangukaťky najlepšie kožené, takže to treba. Make-up, toto väčšinou hľadám na Pinterest, či ako sa to nadáva a v podstate toto je, ja sa nikdy nechcem kopírovať, ale vždy poukážem na to, že čo sa mi páči, aký štýl, že či je to len nejaké jemné líčenie, alebo je to vyslovene nejaké extravagantné, tak vždycky pošlem nejakých pár náhľadov toho, že čo si predstavujem, aby to tá múha v podstate ako spravila, alebo akým štýl sa chcem uberať, hej. Potom väčšinou to sú tzv. Pózy pre modelky. Mňa teda fascinuje Louis Royo. Je to maliar, ktorého sledujem už od 15 rokov a mám taký den, že ho mám tak v hlave, že skrátka asi, že tento človek ma veľmi inšpiroval a veľmi ovplyvnil. Takže to sú veci, ktoré v podstate väčšinou vždy pošlem tým modelkám, aby si to pozreli, že čo by som chcel po nich, aké pózy, nech si to pre istotu pripravia dopredu a tak ďalej. Čo je moje, no a potom samozrejme poďakovanie. Takže to je asi tak všetko, čo si prichystám pre nich a potom sa už ide priamo fotiť. Samozrejme, že to pošlem dopredu, aby si to pripravili. Takže to je zatiaľ z tejto strany všetko a vidíme sa na fotení.
ako vidíte, momentálne sa nachádzate v podstate v mojej miestnosti na líčenie alebo premoách. Zároveň je to v podstate taká nejaká miestnosť, kde mám šakovaké rôzne kostýmy a doplnky. Kostýmy sú tu na a to je len taká časť tých kostýmov oveľa viacej, to mám v garáži, ktorá je tuto vedľa. A tu na mám tuto všetko je plné rôznych doplnkov. Každopádne dneska sme si prichystali do konceptu takúto nádhernú korunu pre ľadovú kráľovnu a teším sa na celé to fotenie. Momentálne sme teda v tej fázi, kedy sa modelka líči ju úžasná Lenka Želení. Ďakujem vám pekne. Na Instagrame nájdete pod Lenka G Makeup. Lenka G Makeup Style. And style, because you needed the style. Simonka, ktorú nájdeme ako freestylerka. Áno, freestylerka. Jej portfólio. Čiže v podstate tuto je to celé takéto líčenie, to čarovanie z moa a s malovaním na tvár a je to naozaj, ako vidíte, naozaj Lenka je úplne perfektná, geniálna, mám strašne rád jej prácu, jej spoluprácu a veľmi odporúčam. No a my sa pomalinky dostaneme do časti, kde fotíme, čo je v podstate hneď tým smerom a tam mám vlastne fotoateliér, takže toto je časť, ako by som toto nazval? Líčacia, muach style, toto je muach komora, takže vítajte v mojej muach komore. Momentálne sa nachádzame teda v tom mojom ateliéri. Ako vidíte, je kompletne celý čierny, to mi na schvál som si ho takto vymaloval, nechal vymalovať, pretože je to malý ateliér, má nejakých 6x4 metry a niečo a je malý, čiže v podstate vadilo by mi, keby som mi odrážalo svetlo od bielých stien, preto je taký čierny a tmavý. Mne to zároveň teda samozrejme aj vyhovuje viacej. Dobre, v mojom ateliéri používam aj teda moju techniku. Technika je veľmi jednoduchá. V prvom rade používam tento foťáčik od Canonu Canon 5D SR. Vyhovuje mi pretože má veľké rozlíšenie 50 megapixelov a do takéhoto fotoateliéru je to úplne super. Navonok, keby som chcel fotiť nejakú reportážnu fotografiu, tak sa absolútne nehodí, pretože už pri tom 800 ISO naozaj je tam obrovský šum. Ale takto, kde si môžem nastaviť svetla v ateliéri, je tu perfektný fotoaparát. Má tam krásny detail. Čo ďalej používam? Je to Sigma Art 1.4 35, čiže 35 mm 1.4 Sigma Art. Ďalej používam 70 200 dvojka L-kový objektív, úžasná vec. A tam ďalej mám ešte Canon 7D a ešte Canon Mark 3, 5D Mark 3. Dobre, a aké svetlá používam v podstate, alebo aké modifikátory? V prvom rade svetlá používam zábleskové od spoločnosti Fomnej, ktorá vyrobila tieto úžasné svetelka Digitalex Pro. Toto sú momentálne teda 600. Je to už starší model, chystám sa do nových modelov, ale každopádne mi strašne vyhovujú v tom, že sú to batériové svetlá, čiže zapnem, sú úplne nabité a pôjdem v podstate niekam do prírody, kam sme dneska mali ísť, ale nakoľko bohužiaľ sneh je taký, aký je, tak fotíme tu na, čiže sú nabité, nastavím si, čo potrebujem a fotím s nimi a ako transmitter používam Yongnuo. Geniálna vec, väčšinou používam 3 svetlá. Ďalej, čo tu mám ako ďalšie modifikátory, tak mám klasický Beauty Dish s voštinou či bez voštiny. Veľmi rád používam na jemné svetlo, pretože
chcem doceliť jemnosť v tej temnote, hľadám jemnosť a krásu, práve to je celý štýl, ktorý ja chcem, ktorý sa mi strašne páči. Tak používam tento Grand Box od spoločnosti Filmate. Má perfektný parabolický tvar, čiže mi to dáva naozaj krásne svetlo a rozhodne mekučké svetielko, ktoré ide do rôznych záhybov a prekryje všetko to, čo potrebujem. Čiže toto je úplne perfektná vecička, každopádne teším sa na ich nové svetlá, na ich nové svetlá a na ich nové modifikátory. A ako doplnkové svetlá používam, väčšinou sú to tieto stripboxy. Tie stripboxy mi dávajú väčšinou kontúry a používam ich na kontúry a na tie zadné svetielko, prípadne keď chcel by som špeciálne modelovať svetlo, tak to ešte mám priamo tento softbox s voštinou. Každopádne sú tu veľmi šikovné veci, ale mám tu ešte aj ďalší beauty dish, keď potrebujem nejaké tvrdšie svetelko, veľmi rád používam. A zároveň tu mám ešte tieto komíny a hrnce. Tieto komíniky a hrnce. Komínik používam väčšinou, keď chcem tu nasvietiť nejakú peknú líniu a hrniec, keď si chcem uvariť omáčku. Takže skončili sme naše fotenie s krásnou Simi a v podstate idem vám vysvetliť, prečo som využil, ako som využil a prečo som využil tie svetlá, aké som využil tie svetlá. Tak tým vrátime. Dobre, takže v podstate prvé, čo je pre mňa hlavné svetlo, je toto. Je to v podstate naozaj mäkké svetlo a potrebujem, aby mi zakrylo kompletne ju celú. Čiže potrebujem vložiť do nejakého mäkkého svetla, preto je tu tento difuzor, on je v podstate aj tuším vo vnútri, ďalší difuzor je vo vnútri, neviem, či to vidíte. A keďže som ju potreboval naozaj zmäkčiť, aby bola zaliatá v jednom krásnom svetle, použil som tento Grand Box od spoločnosti Filmate. Zároveň, aby som si ju troška odpichol od pozadia, som využil tento komínik a keďže som nechcel, aby to bolo vyslovene na celej dĺžke, ale chcel som zvýrazniť ten golier, ktorý tu mala, tak som si ho nasvietil komínikom a ten mi dal tvrdé svetlo na to, čo som potreboval zvýrazniť viac. Čiže to bola ten plášť a koruna, časť koruny. Ako doplnkové svetlo, ďalšie doplnkové svetlo som použil tento softbox, ktorý mi zvýraznil pri poslednom fotení, keď sme tam fotili zo spodu, tak mi zvýraznil v podstate ten voľný štruktúru toho plášťa, že keď bola Simonka otočená krtom, tak mala túto krásny plášť a to mi krásne zvýraznilo kontúry toho celého, čo potom môžem v postprocese využiť a vytiahnuť viacej svetla z tých záhybov, čo je oveľa krajšie. Čiže naozaj teraz sme sa hrali na trojbodové svetlo s trojbodovým svetlom a Simonka, ďakujem, odpadala si to perfektne. OK, tak... Okay.
proste teraz momentálne som dokončil postproces a vidíte vlastne, ako pracujem vo Photoshope a zároveň ste teda asi videli aj kompletne celý priebeh môjho fotenia od vymyslenia konceptu cez make-up artistku, cez smuh, cez oblečenie, cez svietenie, aké druhy svietenia som na toto fotenie použil. A samozrejme teda aj ten postproces. Dúfam, že sa vám video páčilo, tak ako tebe. Tebe sa to páčilo? Prečo? Lebo chce asi vidieť ďalšie. Chceš vidieť ďalšie? Dobre, takže budú ďalšie videá, keď sa dohodneme s kameramom urobí takto alebo takto s kamerou, že či budú ďalšie. Takže budú ďalšie, výborne. Takže pre vás, ľudkovia, chystáme ďalšie nejaké videá. Keď sa vám bude páčiť, keď sa vám video páčilo, prosím vás, napíšte mi tam nejaký koment, prípadne urobte taký ten subscribe, čo je v podstate odobranie kanálu. A budem rád za akýkoľvek váš podnet, za akýkoľvek váš nejakú pripomienku, čo sa vám páčilo, čo sa vám nepáčilo. A keď to bude konštruktívna kritika, zoberiem ju, zapíšem si ju a keď to bude nekonštruktívna, tak hádžem do koša, alebo naopak. Každopádne, volám sa Igor Slovák, toto je Aratrons Art fotenie a teším sa na ďalšie stretnutie. Majte sa krásne, čaute.